Milí konzumenti online zábavy prostredníctvom nášho YouTube kanálu Karera, sme tu zás po troch týždňoch. Niektorí si to možno všimli, tento malý výpadok, niektorí možno nie, ale boli dovolenky, technické veci, všetko sa stalo. Nebudeme to rozoberať, doba je, aká je. Opäť sme si sadli s Peťom, s môjim kolegom z redakcie, aby sme rozobrali trošku všetky tie témy, ktoré rezonujú médiami, nazvem to tak, a ktoré my dvaja čítame alebo sledujeme. No a ja by som povedal, že rovno tak akože skočme na to, jak ľudia do mora v tejto dobe. Áno. A keďže tu máme akože už takú, akože okrem elektromobility, o ktorej sme sa bavili, tak tu máme takú druhú polarizačnú tému, ktorá akože rozdeľuje ľudí na debilov a na normálne logicky zmýšľajúcich ľudí. A to je... Tak to ja ťa stopnem. Konflikt vedľa. Ono, si pripravený, že keď otvoríme túto tému, tak môžeš dostávať kadejaké vyhrážky. Ja už som urazil teraz ľudí. Ale neviem, či môžem považovať za ľudí, lebo pre mňa občania. Takže uvedomuješ si závažnosť tejto témy. Svojho konania a teda tej ozaj polarizácie na tých vôdzovkách dobrých, alebo teda tých dobrých a na tých hlúpých. A keď vás náštem, ukážte mi toto na kameru, cez okno. Normálne akože toto a ja vám ukážem toto a ideme ďalej. Dobre, téma, aby bolo jasné, o čom sa bavíme. Môžeme to potom vykockovať. Téma, o čom sa bavíme, alebo teda jedna z tém, ktorou začneme, je Rusko. Rusko a nebudeme tam ťahať. Ja som za to, aby politiku, sme tam neťahali Ukrajinu. A ale je to aj zaujímavé. Keď časti politiky sa musíme v tomto dotknúť. Jednoducho to musíme, to sa nedá sa to vylúčiť. Ale keďže sme portál, alebo YouTube kanál, ktorý sa venuje doprave ako takej a automobilite, Je na mieste to skomentovať. Je na mieste skomentovať. Ono, za tých 6 mesiacov, koľko to trvá, začalo to niekedy koncom februára, 24. sa tá situácia politicko-ekonomicko-spoločenská začína odrážať. A krásne to vidíme na tých správach, ktoré nám postupne akože dávkuje ten režim a pripúšťa tie problémy, ktoré oni zaobalujú do výhody, pretože... Nahrám to teda tým druhým ľuďom tej druhej časti spektra. Fašistický režim v Európe. Štvrtá ríša. A jej diktát. No nič, akože fakt téme, aby sme to neriešili. Je to Rusko a ich návrat do 30 rokov dozadu. Je to podľa mňa, ja to zoberiem z opačného konca, možno ich zatlieskajú, ten druhý tábor, je to... Toto bych podľa mňa chcelo strašne veľa ľudí aj v Európe. Na chvíľu sa vrátiť, aby sa mohli opäť produkovať autá s technológiou zo 70. rokov. Kto by to chcel? Neviem, lebo ľudia majú spomienkový optimizmus, taký takzvaný nostalgizmus, že no ale to, tá Škodovka, alebo tá Lada, alebo čokoľvek, čo sme keď si mali, tak to bolo poctivé auto. Tam som v kufri nosil len kladivo, keď sa pokazilo, zasičalo dačo, to som otvoril kufor, dvakrát som buchol, manželka si roztrhla, čo to je? Podvesky zo svadobnej cesty. Jasné. Utiahli sme hadicu. Aha. Alebo sme spravili remeň. Remeň sme urobili z copu. Odsekol som jej cop a z konských vlasov som si urobil remeň. Ako reálne, Mišo, dobre si povedal, ten spomienkový optimizmus, ale to je to... Jednoducho, nie, staré auta nie sú lepšie ako nové. Nie, ako, sú zábavnejšie. To sa o tom nemusíme baviť. Aj to iba niektoré sú zábavnejšie. A keď sa bavíme o zábave, tak je to stále zase iba do určitej úrovne. Lebo potom príde vec, kde jednoducho narazíš na to, že to má 20, 30, 40... No pravda, povedzme si, že keď sme to začali tým Ruskom, že či je Moskvič, či je, dá sa povedať, Trabant za... To bol východný blok. Okay. Skôr, ale... Lada, alebo iné tieto autá, či boli niekedy zábavné vôbec. Neboli, ale, no. Ale tá téma, ktorú sme chceli rozobrať, je taká, že jednoducho tie západné sankcie majú vplyv na to, že nové autá, s ktorými máme aj my problém, pretože jedno s druhým je naviazané a čakáme na ne a neviem čo, a taký distribútor není a taký subdodávateľ není. Tak jednoducho, oni stratili prístup k moderným technológiám, to znamená, že už si nemusia nalepať na tie auta tie nálepky, že no airbags, we die like real men. Oni ich tam proste nebudú mať štandardne. V autách modelový rok 2023.
A to není len airbag, to není servo, alebo možno je, neviem. Servo tuším ostalo, ale ABS-ko sa ABS-ko, máme sa o doťahovaní pásov. To není infotainment, to není... Vieš, a teraz prídu ľudia, to ja predpokladám, zase rozmýšľam, bo teraz skúšam sa na to pozrieť aj z toho, hovorím, z tej druhej časti toho... Veď nepotrebujeme to. To vôbec nepotrebuješ. Airbag nepotrebuješ. Nie, áno, vôbec. Počkaj, ono je to reálne pravda. No, jasné. Kým nepríde ku kolizii, dovtedy ho nepotrebuješ. Ani to ABS-ko. Predstav, že ideš tou ruskou Sibírou. Aha. Tá zasnežená cesta, hrá ti taká tá ona, Aleksandrovci z rádia, vlastne nehrá, lebo nemáš infotainment. Máš, lebo... Zrazu medveď. Kúpiš si ruské rádio, ktoré si... Prelepený Philips. Počkaj, ktoré si takto vložíš, veľké, lebo tam je všetko veľké. Musí byť pointa. Počkaj. Predstavujem si to ako... Ja proste už vidím tie ruské, vieš, tie fotky. Že... Ja, počkaj, budeš mať akože veľkú obrazovku, ktorá bude mať na hrúbku, že 15 cm. A tá bude káblami prepojená do tej hlavnej techniky, ktorú budeš mať uloženú v kufri. Ja si to predstavím tak, že typek na Lade, akože Lada 2104, a normálne, že v strede flexov vyrezaná proste diera a tam vložené stereo, vieš, normálne si tá hi-fi veža, taká tá, čo bola kedysi, a normálne aj púrpenou len zaondená, akože aby to tam nedrncalo. A dobre, počkaj. Tak... Ale však odtiaľ máme také šielaké fotky, ako typek na miesto sedačky vodiča má tú plastovú, vieš, záhradnú. To sa nájde všade. Takže to sa stane realitou asi za chvíľu. Ale no. Z toho kvanta takýchto vecí to vieš vyťahnuť od všade, ale zase, aby som nahral, aj v Amerike sú exoti. Hey. Lebo to máš akože ľudia to vnímajú, že to sú dva tábory, že Amerika versus Rusko, pritom akože svet není iba čierny alebo biely. No jasné, ja žltý. Ale každopádne sa vráťme sa k tým autám. Jasné, že tú výrobu skrz sankcie ukončili asi všetky veľké automobilky v Rusku. Mm-hmm. A Rusi zase prišli s niečím úžasným. Myslíš, budeme si robiť... Ale videl si Putinovú limuzínu? To je kópia Chrysleru 300C kombinovaného s Phantomom. To je to, čo vedia oni dobre. Ukradnúť niečo a vydávať to za svoje. To som práve... Ako, ono to vie dobre aj Čína, Mišo. Dobre, ale tí vedia, áno. Nazvieme to, aby sme nevraveli, že kradnúť, lebo to môže byť slovo, ktoré... Pozor, ale Čína, aspoň z môjho pohľadu, Čína povie, že tu je Feng Dong, neviem čo. Áno. Neviem, aký názov už tomu dať. A že je to akože čínsky Land Rover. Aby ste akože vedeli, že to je Land Rover, vyrobený nami, lacnejší a vyzerá takisto. To je presne to, čo si ľudia kupujú, že napodobeninu trička, napodobeninu neviem čo, ale... Naši kamoši z východu, tak tí akože zoberú Rolls Royce a povedia, že toto sme tu vyvíjali 20 rokov. To je priemyselná špionáž, že oni prišli s tým autom o 7 rokov skôr a majú taký istý dizajn. Súka, bliať. Je to hej. Akože to... A to bolo vidieť vždy. Samozrejme, rakety, že to, neviem čo, lietadla. Vnímanie tej reality ruskou mentalitou je... Pre mňa, ja neviem ani, ako to slovami vyjadriť, lebo proste už od tých úplných základov tomu nechápem. Mm-hmm. Ako fakt tomu nechápem. Dobre, poďme naspäť ako keby do témy. Myslíš si, že to skončí ako tí bežní občania na Kube, ktorí jazdili proste, že ešte keď ľudia išli v 2010 na Kubu, a možno, že aj dnes, neviem, ja som tam nikdy nebol. Takže ak vyjdete mimo komfortného 5-hviezdičkového rezortu, ktorý strážia vojaci, tak narazíte proste na nedostatok všetkého a autá zo 60-tych rokov, ktoré si tam importli z Ameriky v čase, keď sa mali dobre a jednoducho sú tam dodnes. Ja si nemyslím, že Kadilaki narazíš na nedostatok všetkého. Ja si myslím skôr, alebo teda inak to chcem pomenovať, narazíš na realitu. Lebo toto bude realita. Akože je úplne super, v úvodzovkách super, ale dobre. Bávame sa o tom, že majú problém s autami, nevedia dovážať, samozrejme hľadajú alternatívu. Zase, tam som úplne OK, robil by som to úplne rovnako. Uh-huh. Našli svoju alternatívu v tom, že ak nemáme technológie, jasné, poďme spraviť niečo, čo tým ľuďom vieme dať. Aj tu už narazáme na to, že ten druhý tábor
už bude hovoriť, že Rusko je úplne perfektné, všetko majú, ale lebo majú surovinu. Ja som vždy tvrdil, že Rusko je akurát baňa pre celý svet, nič viacej. Hej, tým, že všetko majú, najlepšia otázka je opýtať sa človeka, ukáž mi, koľko vecí máš doma ruských. Ukáž mi, kde máš hajzel. Ja Rusku. Doma, akože v Európe, myslím. Tých všetkých tých zástancov. Poviem, že dobre, tak napočítaj mi ruské veci. Hej? Mm-hmm. Začnú ti hovoriť, jasné, a to je z ruských surovín. Áno, čo potvrdzuje to, čo som povedal. Ruské iba baňa. Ja mám napríklad natankovaný elektromobil. Z ruskou energiou. S ruskou plutóniovou tyčou. V našej atomke. Ako, zase. Ťažba. Dobre, ale aby som pokračoval v tej myšlenkovej linii, tak oni, vieš, aj napriek tomu, že to nerastné bohatstvo tam neobjavili, že včera alebo pred 5 rokmi, oni akože stále ťažili. Tvorí to primárny ich príjem, ale nedali tým veciam žiadnu pridanú hodnotu. To znamená, ja som našiel rudu a tu som dal neviem kde a vy z nej spravte a ja si od vás kúpim produkt. Hej, mm-hmm. To je ako so slovenským drevom. Proste nonsense. Mm-hmm. Na jednej strane tu ti ľudia plačú, že rúbeme si naše lesy a vyvážame, ale keď to robí iná krajina, ktorá im to vyhovuje ten pohľad, tak tam to je v poriadku. Hej. A tu dajú do tej vymyslenej úrovne, že áno, tak to je super. No tak to super není, tak to by sa to nemalo robiť. Aj my by sme mali dávať pridanú hodnotu nášmu drevu. No ale zase, vrátim sa na Rusko. Tak oni spravili jednu vec, že dobre, máme problém, našli sme riešenie. Vrátime sa 30 rokov dozadu, 40. Euro 2 napríklad, akože už splňajú tie ich auta. Euro 0. Nie, Euro 2 vraj, že áno. Skrz zase, že ťažko asi... Ťažko povedať, lebo asi ťažko niekde sa to hodnotí. Niečo je mesto, niečo je akože... Hej, tak, ale proste niečo okopčili. Mm-hmm. Takže zase úplný nonsens, ktorý spravili, hovorím, že niekto povie, ABS-ko nepotrebujem. Hovorím, do prvých brzd. Na ale vode. To sú takí ľudia, čo akože hodí sa mu to do argumentácie, tak keď nemá argument, tak povie, že nepotrebujem. To je akože teraz hovoria, že nepotrebujeme akože plyn, lebo je leto. Ale v zime, keď ho budeš potrebovať, tak už to bude, že... A toto je s tým autom aj s tými technológiami. Nepotrebuješ ich, dokým ich potrebuješ. Taká formulka začerovaná. Asi áno, ale ďalší problém, Mišo, ktorý tam vzniká... To som asi spomenul, že je inflácia. Tá inflácia je tak veľká, že oni aj keď reálne dokážu vyprodukovať tie autá akože dodajú aj na trh, tuším, že vás pokrýval 23%, nechcem kecať, nechcem ísť. Čistá má, dobre, báme sa, že niečo cez 20%, veľa, cez 20% domáceho trhu, ani tie závody sa, Mišo, nedokážu nafúknuť. Hej, jasné. Takže... Ale zase otázka, vieš, koľko ľudí si to kúpi. Pokiaľ neprejdú na taký režim, taký socialistický, že každá rodina má právo na jedno auto a my im ho dáme. Vieš, tak to bude, akože potom bude produkcia nafúknutá, ale niekde sa to minie. Lebo to nedáva žiadny zmysel. Ale áno, chápeme sa. Jasné. No, každopádne, akože dostali sme sa do témy, ktorá v konečnom dôsledku nemá iný výsledok ako to, že to je zase holý nezmysel, ktorý si cár veľký, novodobý vymyslel a proste snaží sa zaplatať o nejakú dieru, ktorú nedomyslel úplne do konca a my sa budeme tváriť, že naše sankcie škodia viac nám ako im. Dobre, možno prvotne... Dotkne sa to každého, jasne. Možno prvotne to nie je jednoduché a možno to zo začiatku bude ťažké, ale každopádne si myslím, že... Ja si myslím, je to môj názor, bez toho, aby som videl úplne dovnútra, že v konečnom dôsledku na to doplatia Rusy. A čo je najhoršie? Ruskí občania. Takže oni ešte dnes... Takto. Napadlo ma krásna prípadová štúdia. Uh-huh. A to je McDonald's. Ruský. Á, jasné. Ruský McDonald's je úplne super. My to vieme nahradiť. My to, že vôbec nie je problém. A zase naši ti povedia, že na čo im tam bol McDonald's. A jasné. Dobre, že odišiel. A
To ti povedia v jednej, v prvej časti vety a zároveň dodajú, že ale Rusi to vedeli nahradiť. No ak im je na nič, no? Tak prečo ho vôbec nahradzali? Hej, proste. Hej. A to je tak so všetkým, to je jedno. Proste tak, jak plakali, že Instagram ich odstrihne, tak, jak plakali, že neviem čo. Je to komfort, je to super. Tie technológie, veci, neviem čo, riešenia, služby sú super. A tá globalizácia dáva zmysel. Akože odstrihnúť sa od všetkého je úplne chujovina. Ale, ak nemáš čo dodať, tak ešte jedna, mám takú druhú tému, že ešte jedna značka sa vracia a je západná alebo východná, nazvime to tak, sa vracia o 30 rokov späť a to je, alebo o 40 dokonca by som povedal, to je Hyundai so svojím dizajnom elektromobilov, alebo elektrickej N-kovej divízie, alebo jak to nazvať, lebo oni mali nejaký N-day, nazvem to tak, proste mali veľkú, veľkú prezentáciu, tlačovú konferenciu, čokoľvek. A tam predstavili akože extrémne bomby, extrémne. Vôbec sa nebavíme o pohone, lebo niektoré sú vodíkové, niektoré sú koncepty, niektoré budú realita. To o tom sa nebavíme, ale ten stopnem dizajn... Stopnem ťa. Musíme sa baviť primárne aj o pohone, lebo vravím, že na jednej strane elektrika, na druhej strane, tak ako si vravol, tuším, tam niekde išli do vodíku, alebo do niečoho takého. A to je koncept. No, to je úplne jedno, ale na ten náš konflikt, taký interný, kde ty vravíš, že elektrika je budúcnosť. Ja vravím, že možno áno, ale krátkodobá, dokonca z titulu človeka, používateľa aj krátkozraké hovoriť o elektrike ako v budúcnosti. Toto si myslím, že bude budúcnosť. Vodík. Môže byť. Tam je to kombinované dokonca. V číslach? Ja som sa nikdy neviezol vodíkovým autom, takže neviem, aký je tam priebeh výkonu, či sú tam gapy, či sú tam nejaké... Ako to naskakuje, ale každopádne. Vodík, o čom chcem hovoriť, je ten, prioritne, je ten dizajn. Akože ten refresh 80-tych rokov at its finest... To je, že to sú autá, to je, že všetci vsádzajú na tú brutálnu nostalgiu 80-tych rokov. Strange Things, seriály, neviem, aké všelijaké, onakvejšie, teraz totálne letia 80s parties, proste ľudia sa vracajú k také hudbe a títo sa vrátili k takému dizajnu. A to je, že ten čapatý športiak, neviem, jak sa volá, s tým krídlom a s tými digitálnymi svetlami, to je akože, to je jak... Je to masaker. Akože... Ale... To vidieť na ceste, to... srad na Cybertruck. Cybertruck je somarina, ktorá je na papieri stále a neviem ani vôbec, kedy bude existovať. Toto je koncept, otvorene. Ale akože... Akože veľa konceptov končí si, aj v sériovej výrobe. A dúfam, že čo najviac z toho použijú akože do série. NKčské autá sú akože primárne okruhovky alebo myslené na okruhy. Aj sú tak prezentované, vyvíjane na Nürburingu, preto N a neviem čo. Ale... Ja si stále nemyslím, napriek tomu, že sa kategorizujem ako obhajca elektriky, nemyslím si, že to patrí na okruh, to vôbec. Možno s nejakým brutálnym chladením, a keď to bude ľahšie, na okruhu ide o kila. Ale na bežnej ceste, tak ako dnes, že idem po ceste s autom, a taká bežná všeť tohto, bežná šeť, premávky, firemné oktávie, sem tam sedmica, sem tam S-ko, sem tam nejaké Lambo, lebo sme v Bratislave, že? A potom sem tam akože šmolkový modrý Hyundai, tak akože troška rozjasní tú cestu. Ale teraz, keby do toho zapikoval ten hranatý, proste taký ten, vyzerá to jak digitálny render z 80-tych rokov z nejakého gameboyového šialeného počinu, to by som akože padla by mi sánka, to... Musím povedať, že im ide, že brutálne karta. Ak toto pretavia do sériovej výroby, tak akože majú moje srdiečko na furt. Ako v tomto musím s tebou súhlasiť, že im ide brutálne karta. 100%. Lebo už len keď sa pozrieš na Hyundai spred 5, 10 rokov. Tu som minulej generácie bol, je, že už dnes, že nuda, jak neviem tak čo. To sú také skoky. A to isté, akože... Ako je to, je to odvážne skočiť takto dizajnovo, vidíme to u Peugeotu napríklad, alebo u DSK, alebo u koho, že ten rozdiel medzigeneračný môže odlákať toho zákazníka stále, ktorý povie, že ja sa v tom aute cítim dobre, chcem novšiu generáciu. Konzervatívny zákazník, áno. Ale zase naopak dokáže prilákať masy.
Ja si nemyslím dokonca, že taký Hyundai mal nejakých konzervatívnych zákazníkov, lebo... Asi nie. To nebolo také, že chcem vyslovenie Hyundai, alebo teda nepoznám človeka, ktorý... Akože bola to voľba z rozumu, povedzme tak, taká. Tak, akože... ale potom prišlo Enko. A už s Enkom som stretával ľudí, hej. Keď som s nimi komunikoval. Vyslovene povedal, že chcem Hyundai N. To je najpredávanejší hatchback dlhodobo proste. Akože... Ako myslím, hot hatch, tak. Áno. No a keď prídu s tými, tak ako si vravol, že keď dokážu pretaviť tie koncepčné autá do nejakej možno čo i len z malosériovej výroby. Je otázka, dokedy tu tá nostalgia bude tých 80-tých rokov, ale ja si myslím, že, tá generácia, čo mala v 80-tých 20 rokov, alebo sa v 80-tých len narodila, ako napríklad ja, a ja? Tak ešte 10 rokov by som povedal, že 10-15. Ale... Budeme mať ten spomienkový optimizmus. Počkaj, že... ale my sme cieľovka. Lebo už máš peniaze. Lebo oni nepotrebujú spraviť auto pre 20-ročného chalana, ktorý by to strašne chcel, ale nemôže si to jednoducho štandardne zaplatiť. Hej, bavíme sa, že o nejakom štandardnom 20-ročnom chalanovi, ktorý študuje alebo skončil štúdia a nechce pokračovať na výške. To je jedno, že práve sa zamestnal... McDonalde. Po vysokej? Po vysokej môžeš ísť do McDonaldu. Aj tam, tak, že to je úplne jedno. Ja neznevažujem žiadnu prácu, ani prácu McDonalde. Tí ľudia práve, že naopak McDonalda sú úplne zlatí ľudia, lebo sa naučia systému. Ale čo som chcel povedať, že oni nie sú cieľovka. Lebo oni jednoducho na to auto ešte, hovorím, za štandardných okolností nemajú. Cieľovka sme presne my, ľudia, ktorí už majú tú... to budovanie nejakej kariéry za sebou, alebo teda sú ešte stále v procese rozvíjania, zarábania peňazí a už si to reálne asi aj vieš dovoliť. Mm-hmm. Hej, takže zase ako... Good job. Je akože... Trafené, presne podľa mňa... No a ešte keď ti poviem, že s novými technológiami... Ten najbrutálnejší model, lebo je tam Ioniq... Povedali, že prvé N-ko bude elektrický Ioniq 5. Áno. Dobre, nesúdím, opäť ja hovorím, že... Elektrika, zábava, Porsche to zvládlo, neviem ako ostatní, okej, nie. Uvidíme, posúdime, keď to bude. Potom tam ukázali ten Ioniq 6, ktorý akože, keď som niekomu ukázal, tak všetci, že to vyzerá jak Porsche. Hm. Ja, že nie, vyzerá to jak, keď si pozrieš kreslenú mangu z nejaké Japonsku z 80-tých, všetky tie auto majú tak línie, neviem čo, tie všetky, tie brutálne Mazdy a neviem čo, než teda prišli tie oblé dizajny 90-tých rokov. A potom je tam ten model, neviem jaký, zabudol som, zabima. A ten má, že náhod na zadok, vodík, elektrika, 500 kW, alebo 570 niečo koní. Šialené. Nepamätám si, ale že extrémna porcia dávky, výkonu a kruťaku tam musí byť. Akože. A to je to ešte, že vieš, oni trafili retro design a dali do toho moderné technológie. Možno aj technológie budúcnosti, keď ja viem, že vodík. Takže tá kombinácia ale to byť, toho... Sorry, že ti do toho skáčam, ale že to môže byť to riešenie, to, čo ja hovorím, že elektrika ešte podľa môjho názoru nepatrí na okruhy, a nazovu, že vodík, neviem, koľko váži vodíkový motor, alebo vodíkový spalovací motor. Ale že teraz vodík... Ale vodík sám o sebe je lahučký, však preto je s ním problém ho skladať, lebo prchá. Proste je lahučký, hej. A prejde takmer akýmkoľvek materiálom. Čiže to musí byť, že nie, že mám 100 litrovú nádrž, to je plus 100 kg, že mám super lahučký vodík a tá elektrika zase nemusí byť to, tá extra hmotnosť, že môže to len vyplňať nejaký gap v tom priebehu výkonu, ako to je pri plug-in hybridoch s benzíňákmi. A môže tam byť, ja neviem, 10 kW baterka, ktorá bude vážiť 20 kg. A tým pádom to neurobí takú šlamastiku a bude to akože, že... Tutti frutti. Ja som do tej techniky, že ako to vyriešiť, to už je podľa mňa skôr technická záležitosť pre inžinierov, tam som nechcel zachádzať, ale čo som chcel poradiť je to, že ako sme spomínali, stavili na retro design, to je zase asi naša generácia, to vie asi najviac oceniť, si myslím. Nevrajím, že to mladší alebo po nás starší nevedia, ale myslím si, že asi... Až iný feel. My sa tam asi najviac vidíme. A ešte aj uvedomelý človek vie, že jednoducho asi tie technológie patria. Takže oni tam nabuchali to asi najaktuálne, čo majú, čo sa týka techniky, technológií a zabalili to do starého šatu. Geniálna kombinácia. Akože, počúvaj,
neviem, kto tam sedí na technickom, marketingovom a neviem, akom oddelení, ale si aký myslím, král, že chalani asi ťahali nočne. Čavo, čo trávil v Japonsku hodne veľa času. Hovorím, že načerpal myslím, tú kultúru. Buď tak, alebo proste chalan mal fakt dobrý deň. A teda mohla to byť aj žena. To je jedno, ten človek mal fakt dobrý deň a prišiel s niečím na gym a akože klobúk dole. Mne sa páči, že majú akože gule na to, že prídu s tým a povedia, že toto chceme vyvíjať. Vieš, niekto to najprv musí nakresliť. Uh-huh. Podľa nejakého briefu, ktorý nič nehovorí. A potom prídu za tým väčšinou konzervatívnejším oddelením schvaľovania, ja si to tak predstavujem. Takže tam sedí nejaká komisia, kde to tam ideš obhájiť. A oni povedia, že bravísimo, teda asi nie, alebo nie sú Taliani. A pošlú to tam. Ideme ďalej. Štempel. Hej. No. A už keď sme spomínali, že dizajn. A ďalšia taká, ale môžeme sa to iba okrajovo. Videl si Dockernovi? Videl. A nesmiem sa, pretože to je akože smiešné. A že si zaprdol úplne do opačného spektra. Ale čo do opačného? No akože, lebo Docker je rodina. Bavím sa to o vodíkovom športovom aute. Neviem, čo budúcnosť. Dobre, má to svetla z lamba, áno. Nezabrdol som. Bavili sme sa, jedna vec bola, že dizajnovka. To sú tie Hyundai teraz akože topka, retro dizajn. Toto je áno, opačná strana, že moderný dizajn, lebo podľa mňa nový Docker. Ja keď som ho videl, som povedal, že kamo, to už dávno nie je tá Dacia, ktorú si kupuješ kvôli cene, lebo je to ultra lacné, o polovicu lacnejšie ako všetko nové, čo je na trhu a ty chceš nové auto, tak si povieš, že tak dobre, tak Dacia. Vieš, vôbec no, nie povedz. Je to už teraz. No, ja si myslím, že toto je jedna zo značiek, ktorá akože prechádza takým konzervatívnejším dizajnovým updateom a napriek tomu signifikantným. Je to... Dosť som si to uvedomil, keď som bol nedávno v Istanbule, kde Fiat Tipo, Dacia, Sandero a tam to tuším má Renault logo. A ináč sa to volá. Slúži ako taxík, čiže je ich tam v tom 15-miliónovom meste asi, že 400 miliónov. Uh-huh. A normálne, že akože máš pocit, že keď ich vidíš, že 100, 200, 300 denne, že to je OK auto. Nevadia. Pekný dizajn. V pohode. Není to také, že teraz sa veziem v totálnom šunte, lebo som tam pre taxikárčil strašne veľa. Akože viezol som sa. Čiže aj v tom vydojenom taxiku, ktorý mal 300-400 tisíc kilometrov po Istanbule najazdených, a to sa bavím o tom, že to Sandero prišlo pred rokom, alebo rokom a pol, alebo dvoma maximálne, takže ten pán musel najazdiť akože denne, ja neviem koľko, ale proste, že sedíš tam, nie je to nejaké, že vydojené, alebo tak, asi sa o to aj starali na konci dňa, že to umýli, ale neprišlo mi to, že veziem sa v nejakom šunte totálnom a ku podivu ani tlmiče neboli zle a tak. No a Docker, keď sa k tomu mám úplne vrátiť, čiže akože Dacia už vôbec nevnímam akože socku, aj keď je to stále taký Lidl medzi autami. Že niektoré... Počkaj, teraz no, sa musím sa zastať tohto reťazta. Ja to vysvetlím, čo je Lidl medzi, čo myslím Lidl medzi autami. Pretože Lidl je, že môžeš prísť do Lidla, ktorý je nový, krásny, plný pekného tovaru a môžeš prísť do potkanej diery Lidla niekde v inom meste, kde je všetko na paletách na zemi rozhádzané, úplne, že šunt, strašný nájom, proste úplne, že priestor, kde sú, je katastrofálny. Lidl není vôbec zjednotený, čo sa týka nejakého dizajnu predajní. Čiže takto vnímam Daciu, že môžeš niekedy sadnúť do nejakého nepodareného kusu alebo do nejakého škarečieho modelu alebo niečoho takého. Alebo, myslím tým akože socka výbavu. Lebo testoval som tieto nové Sandera a testoval som aj neviem, ešte niečo od novej Dacie, od novinky od Dacie a mal som rôzne výbavy. Pozeral som na to, na ten farebný displej a na ten infotainment, ako je napríklad nakreslený v súlade s tým vnútorným dizajnom auta a mal som takú sockovejšiu a to bolo, že peklo. To bolo, že akože hrozné niečo, že štyri farby, tu chýbali nejaké vyfarbené pixely. To je, keby som dal štvoročnému decku v skicári takto, akože vyfarbi tieto polička farbami, aké sa ti páčia, nemusí to vôbec dať žiadny zmysel. No a inokedy si zasadnem do Dacia, ktorá má akože nejakú obstojnejšiu výbavu a to je tutti frutti. Za tú cenu. A Docker je jedno z tých aut, ktoré podľa mňa akože... Ja by som si asi nekúpil, že s tými malými motormi, myslím, že ponúkajú nejak aj 0,9 alebo liter, alebo niečo také, ale aj liter celá niečo. Lebo predsa je to 7-miestné auto. Kolega zo SME, sa mi zdá, to dokonca naložil 7 paletami.
7 paliet. Zložil sedačky a nadrbal tam 7 paliet. Akože holých. Čo máme europaletu. Tak, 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 tak. Aha, takto, že prázdne... Prázdne europalety, hej, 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 hej. Čiže to len dokazuje, aký je tam brutálny priestor. Mm-hmm. Europaleta je veľmi neforemná, takže akože dá ti pocítiť, keď máš hociaký zhyb. Čiže toto ma presvedčilo táto fotka paradoxne, že ten priestor musí byť fantastický. A vyzerá to, že... Vôbec by som sa na to nehambil. Akože mne sa to páči. Prečo nie? To som chcel tým povedať, že podľa mňa fakt akože súčasné auto úplne teraz, že nie, mať to takto. Ja som niekedy... potrebuje, že, lebo takéto auto je potrebné na trhu, pretože keď máš tri decka v malom veku, ktoré musia sedieť v autosedačke, ja nemám ani jedno, ale nevadí, tak proste zháňa, že pýtaš sa, že, ale tri nie, že potrebujem auto, kde dám 7 ľudí, ale nepotrebujem tam voziť 7 ľudí, len to potrebujem tak rozhádzať. Šarán není už. Kedina je úplne na hovno, čo sa týka priestoru vnútri. Golf Sportsman vypadol z ponuky, nie je. Čo ešte bolo? Alhambra nie je, alebo je. Nevidujem, že by bola. A proste málo je takých aut, kde dáš buď 3 sedačky vedľa seba, alebo ich nejak rozumne poskladaš. A Docker je presne také auto, za ktoré nemusíš vysoliť 80 000, pretože ho potrebuješ. Pretože auto niekedy potrebuješ také, že nevybereš si, hej, že proste ten priestor tak potrebuješ mať uložený a vieš, že to auto nebude na celý život, tak potrebuješ na 2 roky, kým ti tie deti odrastú, alebo ja neviem, kým, neviem, tí robotníci sa v tom potrebujú voziť. A Docker je plná, akože tutti frutti na to. Mm-hmm. To akože musím súhlasiť. Ja sa veľmi teším, keď už keď ja poviem, že sa teším na auto, na bežné užívanie. Chceš ho požičať? Mm-hmm. Dockera? Vybavím ti ho na test. Mm-hmm. Vieš, čo spravíme? Pán, spravíme tzv. Vladko Weiss test, že či to dokáže odviezť 10 pasažierov ako G-čko. A ešte jeden sedí šoférovi na klíne, lebo tuším, išli 11. Isto? Nepamätáš si tú kauzu? Pamätám si, len, že či chceme, ja som tak sa zamyslel, že či isto do toho chceme ísť, lebo... No ale zase prečo nie? Akože vieš, zase taký nápad, že chceme do toho fakt ísť, prečo nie? Dobre, sedí vec, tak sme dohodnutí. Skúsime, ešte aby to bolo autentické, tak oslovíme hráču s slovom. Alebo Ferencvárošu. Ty už nedojdu. S tou dvojkou teraz, vieš, predtým dostali náter, tuším, niekoľko rokov dozadu, v 93. čivakom. Teraz... Nesledujem futbal, je mi to jedno, podľa mňa. Ani ja nie, je to ale... skvelá príležitosť, ako dať dokopy, že tých najzvláštnejších ľudí, ktorí sú najagresívnejší, česť výnimkám, a proste poliať to napalmom a zapáliť. Sorry za takýto názor. Ale ľudia sa nevedia správať. A tam 90% ľudí sa nevie správať. Nevie sa správať pár ľudí a tí dokážu spomínať. No dobre. Poďme ďalej. Máš niečo? Čo máme? Ja mám, áno. Ja mám toto. Chcem sa na to opýtať, aj keď akože je Mišo. To... Mišo, počkaj, nepýtaj sa, ja ti budem hovoriť. Dobre. Lebo toto nie je o tom, že sa budeš pýtať. Ja som chcem hovoriť. Chceš hovoriť. Hovor a prosím ťa, hovor tak, aby si neurazil... Koho? Nikoho. Vieš, čo myslím. Neviem. Lebo tá motorka sa volá gaz-gaz. Je tak. Plyn-plyn. Plyn. A má rakúske špezetky. A je aj z Rakúska? Akože tá značka? Áno. To akože... Proste, No nič, a nie, počkaj, absolútne. Do toho absolútne nechoďme. Ja sa chcem baviť o motorke, nechcem sa baviť o názve, nechcem sa baviť o ničom inom, chcem sa baviť o motorke. Mm-hmm. Počkaj, je to motorka, ktorá ma omladila, že o 20 rokov. Mm-hmm. Ta ti zobrala, ja neviem, či to vidno, ešte aj vrázky mi vrú na to. Pocitovo už mám 42. Pocitovo mám 18. Lebo tak, jak sa s touto motorkou dá hrať. No, to proste to chceš. Dobre, to je kroska, nemá to... lebo nemá také gumy pod to, toľko sa vyznám, že vidím, že... Je to supermoto. Motorka určená do... Teda ja to vnímam tak, je to motorka určená do mesta, po prípade nejaké, akože prímeské v pohode to zvládne. Je to také niečo, čo je osekané o všetko, čo reálne na motorke nepotrebuješ. Ak to tam máš, je to úplne v poriadku. Čiže motorka do Ruska? Nie, to má zase technológiu modernú. Okay. To zase nie, lebo má to napríklad aj ABS. Blinkre? Má to ABS, čo
Rusko už nebude mať tú traction kontrolu, čo zase ruské auta si myslím, že už na to zabudli. Alebo teda môžu zabudnúť v nejakej blízkej budúcnosti. Pointa je výborná motorka na hranie a má to základné veci, nemá to žiadny TFT-čkový veľký displej s neviem akou uhlopriečkou, proste má to jednoriadkový, jednoduchý displej, Mišo, kde ukazuje ti tam rýchlosť, nejaké odjazdené kilometre, alebo neviem, čo si tam môžeš meniť. A teda zahradenú rýchlosť, aktuálnu rýchlosť a kilometre odjazdené. To je to, čo proste si asi stihneš všimnúť, keď robíš blbosti s takou motorkou, nie? Ale viac si ani nechceš. Ja by som dokonca, ak by nebola maximálna povolená rýchlosť, Ani tú rýchlosť by som tam nechcel, lebo len ťa niekde potom stopne a vystraší, alebo povie ti, že počkaj, teraz už to je moc a nerob to, lebo prekračuješ všetko, čo je povolené. Ale proste je to tak návykové. Ja ti poviem krásny príklad, hneď keď som ho zobral z importu a na druhý deň som mal asi 4 stretnutia naplánované. Ja som to dal aj do nejakého facebookového postu. Fakt asi 4 stretnutia v kalendári. Cez celé mesto mi trebalo chodiť hore-dole, lebo ešte aj časovo to bolo tak, že jedno bolo v Petržalke, potom ideš do Devinskej, potom ideš do Krasňa, no proste lietaš cez celé mesto. Štandardne by som povedal, ty vole, tak skúsim si to nejako naplánovať, inak po prípade niečo presunúť. Mišo, tu som bol na stretnutí a hovorím, že no dobre, tak musím ísť, za 5 minút mám inde. Musím ísť, lebo áno, za 10 minút mám byť niekde inde, lebo nechceš byť až taký burán v tom meste. A ja som sa tešil, že si na to idem sadnúť. Zase som sa tešil, že trošku pomedzi tie auto, zase asi to je dobré. Takže je to dobre manévrovateľné, hej? Mišo, to je o čo si ťažší bicykel? Kilo, vieš? Neviem, nepozerám. Zase pre ľudí, za mňa nepríde masívne, len je vysoká, dlhá. Ale aj to je super. Keď sedíš vysoko, ad jedna, máš obrovský prehľad o tej ceste. Druhá vec mi v tomto prípade ti aj, musím povedať za seba, subjektívny názor, objektívne sa nedá o tom hovoriť takto. Môj subjektívny názor je, že ak máš inak položené ťažisko, trošku vyššie teda, tak tá manevrovateľnosť nie je taká ako na štandardnej motorke, že to niekde zvesíš a musíš to ťahať dole, ale tu vieš robiť aj tie opačné, také tie krosové. Mm-hmm. To jazdenie, že cez nohu, tak mám vyšuchanú petu, akože proste, ja neviem, ja som s týmto, že úplne sa na to teším, na každú jednu chvíľu, ktorú si na to môžem sadnúť. Dokonca veľmi ľutujem, že sú to ako teda, dobre, nie u všetkých motoriek, ale u tohto veľmi ľutujem, že je to iba týždňový test. Mm-hmm. Akože toto si reálne viem predstaviť na leto. Behať akože v meste, alebo hovorím aj pri nejaká prímeska, akože cestovať na tom asi 200 km, to by som už zase nechcel, lebo tá sedačka je presne prispôsobená na to jedno, na čo to má slúžiť a to je presne tá zábava, to také šantenie a vieš, fakt si prípadám ako nejaký taký malý chuligan. Mm-hmm. Vieš, tak zase, že sa vrátiš do toho, že vylezieš na strom, rodičia ťa volajú dole a ty nie, ja tu chcem ostať. Dobre, je taká bordeloidná, akože aj, myslím, správaním vo všeobecnosti, akože zvuk a všetko a neviem čo, nie len akože nástup výkonu a tak ďalej. Toto, neviem, tuším, že ako, ak sa nemýlim, ja nepozerám dáta. Hej, to zase pre ľudí, ktorí ma poznajú a teda pýtali sa ma, ja nepozerám ani cenu, nepozerám ani dáta, aby som nebol žiadnym spôsobom ovplyvnený počas cestu. Pocitovo, pri tej váhe, jak je to ľahúčke, zase neviem koľko kilo, ale je to fakt ľahká motorka, fakt veľmi ľahká motorka, výborne ovládateľná, si myslím, že toho výkonu je tam, že tak akurát a ešte o štipku viacej. Mm-hmm. Pocitovo, reálne, akože môj odhad je, že to bude mať niekde okolo 80-90 koní. Mm-hmm. Čo ti ale nepríde akože vysoké číslo, lebo som jazdil aj 200-koňové motorky, hej. Ale túto tých, myslím si fakt, že to bude dobre, aby som bol 100% si istý, bude to mať 100% do 100 koní, mm-hmm. ale pri tej váhe a pri tom všetkom, ako to je ako celok, je to, že masakr. Ďalšia vec je tak výborne fungujúca prevodovka s quickshifterom,
zase čakal som, že presne ako to pôsobí, taký akože dobre, tak poďme nejako mm-hmm. tvrdo, hraj sa so mnou a tvrdo zaobchádzaj, tak najprv som tie rýchlosti, akože má to quickshifter, čo akože motorka bez quickshifteru v dnešnej dobe už OK, sú, ale je to ďaleko lepšie a pohodlnejšie. A tu som čakal, že budem musieť byť taký, že tvrdý na to, vieš, taký agresívny, mm-hmm. lebo proste tak na mňa pôsobí. Tak som najprv, že ozaj, že som sa od toho opral, že cvak, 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 fungovalo. A potom raz prišla chvíľa, kde som do toho len, že tak nejak, akože nie, že nechtiac, bolo to umyselne, ale nespravil som to tak v úvodzovkách násilne, ale tak jemničko. Mm-hmm. Tá rýchlosť tam skočila. A on že, OK. A skúsil som zase a zase a zase. Mm-hmm. A hovorím, toto, akože fakt dobre. Vpredu, jeden kotúčik, prembacký, zase váha, tu sa ukazuje celá, že tá fyzika dokáže fungovať. Tu ti netreba takéto brzdiska po obi dvoch stranách, proste ten jeden kontúr, čo tak zvládne zabrzdiť, ak sa to celé ponorí na tých tlmičoch, zase tlmiče, VPčka, výborná vec, to KTM nespravila, nemohla nič lepšie spraviť, ako kúpiť tú firmu. No, fakt, neviem, čo by som tej motorke aktuálne vytkol, okrem toho, že asi na nej nebudeš vedieť spraviť 200 km, ale ona na to nie je. Jasne. To je ako, že keď chceš robiť 200 km, nechod do toho, lebo si kúpil síce výbornú motorku, ale na zlé veci. Mm-hmm. Takže, hej, no. Dobre, v meste teda nevadí taká oholenka. Absolútne, ešte práve, že tým, že tam nič navyše nie je, čo reálne nepotrebuješ, tu je všetko. Mne sa páči takéto trošku extrémy. Ja aj tvrdím, že športové daily auto je už zase kompromis. Toto je, chceš jazdiť mesto, potrebuješ tam rýchlosť, aby si ju neprekročil, potrebuješ tam možno kilometre, OK, potrebuješ tam základné kontrolky, kde sa ti, počkaj, palivová nádrž, že ručička alebo digital. Neni? Cink, zasvieti, tankuješ, kamo. A OK. Proste, vieš. Že nevieš stav, hej? Proste, tak to má byť, podľa mňa. Toto je... Je super vec. Super vec. No, a ešte jednej veci. Ja som svoju zásadu ani nie, že porušil, ale skôr ju porušil človek, ktorý ju videl. Tiež prišiel, a kamoš, máš nový test, teda novú testovačku, popozeral to, neviem čo. A mi hovorí, že aká je cena. Zase moja štandardná odpoveď. Neviem, nechcem vedieť, ale večer mi napísal, Peťo, že to stojí 11,5, tuším, 12,5, 11,5. Mm-hmm. Zdaňu. A hovorím, že 11,5, čo ja viem, asi... To ja neviem posúdiť, či je veľa. To ti chcem povedať. Hovorím, že asi OK. Myslím si, že tá cena je, povedzme, že primeraná na to, čo dostaneš. Tak ako doteraz hodnotím, nechcel som to vedieť. A zase odpoveď z tej druhej strany prišlo, že kamo, to vôbec není že, o tom, že je to priateľná cena. A vtedy som si zase pozrel, už aj ja veci, a počúvajte, jazdenky sa teraz hýbú okolo 9, 8. Čiže zostatková vysoká. Tak, sú akože, toto sú, ľudia pýtajú za jazdené motorky, takže pri tej cenovke, už teraz to hodnotím tak, že pri tej cenovke za novú motorku, a ešte nehovoria o tom, že ak si to vieš spraviť, že bez DPH kúpiť na firmu, čo kľudne môžeš a nič tým neporušíš, je to akože value for money ponuka, ktorá vysoká. Akože veľmi, veľmi, veľmi ťažko odmieta pre človeka, ktorý vie, na čo to má slúžiť. Mm-hmm. Nehovoril o tom, že teda, kto by chcel si overiť moje slova, tuším, že to majú ako testovačku v KTM Bratislava na Starej Vajnorskej. Nech si to, ja neviem, či sa to dá požičať, myslím si, že áno, na nejakú chvíľu vyskúšať si to, nech tam ľudia idú, nech si to jednoducho skúsia. Akože za každým slovom si stojím. Jasné, však akože real feel je stokrát viac jak video alebo slova. Mali sme ešte teda už zase skončím s motorkou, aj keď už sa teším, že budeme odchádzať. Trošku sme zelenú energiu ešte chceli rozobrať, lebo celkom mi prišlo fajn sa baviť o tom, že Európska únia zakázala auta. Ja, áno. A oni tie krajiny sa postavili voči tomu a povedali, že je to malé časové okno na to, aby nejakým spôsobom zareagovali. Ja som veľce prekvapený. Akože tuším, že aj Slovensko sa do toho Ale Mišo, toto. Ale chápem, prečo Slovensko, pretože
Slovensko musí držať stranu automobilkám, pretože prichádza Volvo. Mm-hmm. A je tu ďalšie, sú tu ďalšie štyri, Volkswagen, Kia, Peugeot. Land Rover. Land Rover. Takže akože, keď ľudia budú odmietať alebo nebudú naskakovať na ten elektromobil, tak rýchlo... Ale to proste... nie je iba o tom, Mišo. Jasné. To nie je iba o tom. Je tam strašne veľa, veľa premenných. Nehovoriac o tom, že sme sa bavili x-krát o tom tankovaní. Mal si v teste elektrické Volvo, prebehol si sa ozaj, nazvime to, že agresívnejšie na tom plyne, 20% baterky dole a vieš, no... A to si sa prebehol tu po okolí, správu na tom tak. 40 km. No tak to neurobiš 20%, tak... minulý 4-5, hej, ale jasné. Dobre, akože, samozrejme, je to... A je to téma nadlho, akože nechce sa mi to ani rozoberať. Ja som rád, a keď sa vrátim úplne k meritu veci, ja som asi rád, že krajiny sa postavili, lebo je to taký signál tomu, že... Nepríjmeme všetko so skopenou hlavičkou. Nepríjmeme všetko so skopenou hlavičkou, poďme sa o tom baviť. Ja sa vôbec úprimne nepasujem do role, aby som hodnotil, či 10 rokov, 10, 12, 2035, 13, 12 rokov je veľa alebo málo. Keď si pozriem, že 1900 jazdili ľudia na koňoch, 1960 jazdili na raketách do vesmíru a v 1960 lietali prúdové lietadla z Londýn, New York za 4 hodiny. Takže akože pokrok sa dá, keď sa chce, ale toto nie je úplne prirodzený ten pokrok, že toto je také, že... Ak ideš, Mišo, ak ideš... Nechcem použiť to slovo, nechcem nahrať tým ľuďom do diskusie, že by to mal byť nejaký diktát alebo niečo také. Ja si myslím, že mala by sa otvoriť rozumná diskusia. A súhlasím s tým, že keď som písal článok o elektromobilite, jeden človek alebo možno viacerí tam písali, že všetko fajn, ale mala by ostať voľba. O tom sme sa bavili a s tým súhlasím. Mala by ostať voľba. Ak trh prirodzene odmietne, tak ako ja už nejazdil by som 100 km na koni, ako ľudia v 1905, tak keď ľudia povedia, že nechceme to, tak poklesne záujem a oni povedia, nebudeme to vyrábať. Zase nahrám a ja tej druhej strane. Vieš, všetci kričia, že fašistickí liberáli, čo sa samozrejme odporuje. Buďme liberáli. Ja sa v tomto považujem za liberála. Nech sa človek rozhodne. Nech no, on jasné. Má tú voľbu, čo, akú službu chce ako využiť. Isté korigovanie je fajn. Počkaj, nech sa rozhodne v hraniciach neobmedzovania ostatných ako celkovej spoločnosti. A ja som aj s tým, okay, poďme sa baviť o nejakej zmene klímy, ale zase... Ja súhlasím s tým, že to korigovanie by malo byť také, že jednoducho, ak žiješ, nazvime to, v nízkoemisnej zóne, ako to v Rakúsku volajú, že si niekde lížeš národný park, bývaš niekde v horách, tak ti tam nepovolíme Euro 4. A s tým som okej. Jazdi tam na elektriku, dostaneš nejaký benefit, lebo ochrániš citlivé prostredie. Ak máme problém so smogom v meste, okej, regulujme to nejak, nazvime to, že dáme tam emisné zóny a tak ďalej. A tým pádom ma to donúti čokoľvek. Kúpiť to elektrické, alebo plug-in hybridné, alebo akékoľvek. A neviem si úplne predstaviť, že teraz akože preskočíme na elektromobilo a za chvíľu povedia, že no tak my sme po 20 rokoch zistili, dneska to akože nevieme, že takto to ďalej nepôjde, pretože zistili sme nejaký problém, však môže sa stať a povieme si, že teraz už všetci ste si zvykli na tú elektromobilitu, máte tie elektrické autá, zbavili sme sa tých zlých benzínov, zlých nafťákov a teraz povieme, že elektromobilita je zlá, takže do 5 rokov to potrebujeme obmeniť tak. Za niečo, čo... To sa, ja to vidím, že aj tá elektromobilita sa prirodzene nejakým spôsobom vyvíja, pomáha jej aj ten tlak, pomáha jej aj tie ceny benzínu a tak ďalej. Ale najlepšie bolo vidieť, že človek sa rozhodol pre to prirodzene. Nie preto, že to videl všade v telke, lebo ľudia sa tomu bránia. To je ako, že bránia sa všetkému, bránia sa očkovaniu, bránia sa všetkému, čo mu nerozumejú, čo je na nich vyvíjane, že musíte. Ale keď akože prišlo, že benzín bude stáť 2 eurá a bude to viac, tak človek si to spočítal a povedal si, že aha, asi by som... mal zmeniť auto. Pomôžem to ušetriť. A elektrika pôjde hore, a určite, ale zase pôjde, tam... Jasné. A toto je ako keby tá cesta voľby, že presne že ten človek si povie, že OK, som ochotný platiť za to, lebo chcem jazdiť tým autom, alebo nechcem a tým pádom opadne záujem. A takto by sa to malo riešiť. To znamená, že ja som za to, aby sa to neprijalo úplne do 2035, lebo ak... To je
ten zásah toho rozhodnutia je široký. To není o komforte nás, že ja chcem hučiace auto, alebo nechcem hučiace auto, alebo čo si. To je o tom, že niekto musí prispôsobiť, a že to je, že niekto, to je, že obrovské, obrovské firmy generujúce, že obrovské peniaze naviazané na obrovský počet subdodávateľov. A to, takže keď to násilne zmeníš, ten proces celý, tak na to doplatia ostatní. No to je hlavne zmena, ktorá sa nemá robiť za toľko rokov. Nehovoriac o tom, že keď si bavil sa o nejakých prevádzkových nákladoch, tak aj tá elektrická energia pôjde určite hore, akože dobre sú tam riešenia, ja neviem, Greenox. Pôjde, veď bavme riešenie. Sa o tom, že aj ten benzín stál kedysi 2 koruny. Uh-huh. A dneska je na prepočet 60, hej? Uh-huh. A stane sa v nejakom čase neefektívne a príde zasa riešenie, ktoré je efektívnejšie. Ja to nevylučujem, ja si myslím, že to masívne nestane, pretože diskutoval som na túto tému s jedným človekom, ktorý mi tvrdil, že no ale v Nemecku je, že no ale to je tam. Ja jazdím tu. Mňa nezaujíma, že koľko je, lebo že u nás je dotovaná elektrina pre domácnosti. A nemusí byť dotovaná? Všetko v poriadku. Lebo... Môže ísť aj o 100% hore, stále sa ti to oplatí. Ak pôjde o 500% hore, už sa ti to neoplatí, až tak, alebo vôbec. Ale nemyslím si, že takýto antipopulistický krok tu niekto si dovolí urobiť. Čiže zdraží skôr elektrina pre firmy, OK. To je jedna vec, druhá vec, akože vieš využívať solár a nejakým spôsobom. Áno, jasné. Hovorím, že jedna tiež s firiem Greenox ponúka už soláry, ktoré sú akože kvázi parkovacie státie, kde sa ti hneď z vrchu máš solár, ktorý ti hneď vie nabíjať auto. Geniálna vec, auto zakryté, je to v podstate prístrešok, ktorý ti hneď dobíja auto. Takže áno, riešenie je a súhlasím, že nemá to byť tak, že my ti to nadiktujeme a musíš to zmeniť presne do dátumu. Čo je hlúposť. A ďalšiu vec, Mišo, ja by som to rád ukončil, lebo už by som asi chcel. Dobre, mal som ešte argumenty, ktorými by som to... Na budúce, to si osviežil, ja ťa budem počúvať. Ja ťa budem počúvať. Prakticky, keby som to mal úplne zhrnúť v krátkosti, súhlasím v tomto s tebou, takže tuto nejaký strašný rozkol nebude. Mám rád nové veci, ale akože nemám rád, keď sa to pretláča na silu, takže... Takže sa vidíme na budúce. Vidíme sa na budúce, s vami sa vidíme tiež na budúce a ty sa choď voziť, daj si príľbu a s týmto to ukončíme. Takže majte sa krásne, ďakujeme za sledovanie, dajte tam odber, alebo tam nedajte odber, ale zmeškáte ďalšiu takúto. A ja už môžem? Diskusiu a ty už choď, takže ešte raz, ahojte. Majte sa. Majte sa.